Tento program vám prináša spoločnosť Železiarne Podbrezová. Majiteľom hradu sú Železiarne Podbrezová do roku 2002, odtedy prebieha taká postupná pamiatková obnova celého areálu. Na základe tých pamiatkových výskumov sa hlavne opravila na celom objekte strešná krytina, aby do objektu nezatekalo. Zrevitalizované bolo celé dolné nádvorie s renesančným opevnením. Obnovené sú na komplet vonkajšie fasády hradu. Zrevitalizovaná je najmladšia časť hradu, Gyzeľiná prístavba, ktorá slúži na kultúrno-spoločenské podujatia. A teraz práve obnovujeme ten horný stredoveký hrad. Aktuálny projekt sa v tých ďalších 2 rokoch zameria hlavne na obnovu druhého nadzemného podlažia. Čiže týka sa to tých historicky, umelecky a architektonicky najvzácnejších častí hradu. Ten projekt bol aj finančne podporený z Ministerstva kultúry, konkrétne z programu Obnovme si svoj dom, ale veľkú spolúčasť na ňom majú aj Železiarne Podbrezová ako majiteľ hradu. Momentálne sa nachádzame v priestore barokového vstupu do najstaršej časti hradu, tzv. donžonu, kde momentálne prebiehajú sondážne práce v rámci archeologického výskumu. No a podarilo sa nám zachytiť stratigrafiu podláh a interiérových úprav. Pravdepodobne najstaršie úpravy povrchov stien na gotickú omietku a pravdepodobne tiež z neskorého stredoveku pochodzujú úroveň nadzemného podlažia. Po odstránení mladších omietok sme sa dostali na primárnu vrstvu, v tomto prípade aj s nástenou malbou. Celý ten záklenok je vyzdobený maliarskou výzdobou. Takto to najlepšie vidieť, keď sa to pokropí vodou. Ten donžon prešiel viacerými prestavbami, čiže počiatok je v 13. storočí, ale dneska sa bavíme, tá malba je zo 16. storočia, čiže už sa bavíme o nejakej 5. 6. etape. Medzi tým v 15. storočí tu bolo veľké zemetrasenie, čiže časť bola deštruovaná, o poschodne nižšie máme 2 mladšie klenby. Dneska archeológ našiel staršie omietky ako tie 2 klenby, čiže bavíme sa o vrstvení tých etáp v priebehu 700 rokov. Toto je vlastne tá, dá sa povedať, tá neskoro stredoveká mazaninová podlaha, ktorá súvisí s úpravou vlastne tých priestorov pod nami, kde bola obnovená klenba, pravdepodobne po zemetrasení v 40. rokoch 15. storočia. Treba povedať zase, že ten hrad je to jeden z najstabilnejších hradov na Slovensku a vyzerá úplne ináč, ako to bolo, pretože my sme tu ten hrad dali do poriadku od strechy, od vrchu, cez kanalizácie, cez všetko, až po spodok, ale len taká perlička, napríklad keď sa nám vyvalil niekoľko rokov dozadu múr, podobne ako v Trenčine to opravovali niekoľko rokov, 5 rokov. 7 rokov, kde im štát nedal peniaze, my sme si to opravili do 1 roku sami. Ale ja som rád, že sa zachránila takáto kultúrna pamiatka na Slovensku, lebo na ten hrad môže byť hrdý každý jeden Slovák, ktorý sem príde, ktorý tadiaľ to prechádza. Vidíte, že keď idete na Horehron, alebo z Horehronu, tak je to jedna obrovská dominanta. Je to hrad, jeden z mála, ktorý je vysvietený každú noc. Takže všetci zahraniční návštevníci Slovenska, ktorí ako sa im prídu, cestujú okolo, tak vidia dominantu, ako ju vidia v Nemecku, vo Francúzsku, bežne. Ako je to super. A ja som nie len ja, aj moji kolegovia, my sme hrdí na to, že sme popri robote dokázali zachrániť takúto kultúrnu pamiatku. Naším cieľom je obnoviť komnátu Františka Vešelényho, kde bude prezentovaná kultúra hradného bývania v 17. storočí, čiže návštevníci tam uvidia dobový nábytok, historické dekorácie, funkčnú kachlovú pec, ktorá bude vyrobená z nálezov kachlíc, ktoré boli nájdené pri archeologickom výskume.
spojením takých viacerých priestorov, čiže odstránením tých novodobých priečok vznikne jedna veľká sieň, kde bude hradná hodovňa. Čiže budeme tam prezentovať kultúru stolovania, ten každodenný život, ale aj ten slávnostný život šlachty, ktorá žila na hrade. No a obnova sa týka aj donžónu. Donžón je taká najstaršia časť hradu. Korene tejto časti siahajú až do 13. storočia. V donžóne sa nachádzajú veľmi vzácne fresky, ktoré boli v minulosti poškodené a prioritou je zreštaurovanie týchto fresiek. Snažíme sa tým návštevníkom aj dať taký zážitok, aby sa sem opakovane vracali. Čiže okrem obnovy hradu, myslíme aj na to, že tie priestory budú ozvučené, bude tu inteligentný sprievodca a dokonca tie niektoré historické príbehy budú aj premietané na tých stenách. Nachádzame aj novinky samozrejme, pretože aj tie výskumy sa robia jednoduchou sondážou. Čiže určuje sa skôr etapovitosť tej výstavby, ale tie detaily na stene mal byť, že niečo sa nájde, ale celok sa vždy dá zhodnotiť až po plošnom odkrytiu. Každá obnova pamiatok je tímová práca, čiže od základného čistenia podchytávok až po to finálne reštaurovanie, retušovanie a každý tam má samozrejme svoje miesto, ale tú finálnu robotu robí akademický reštaurátor. Ono v skutočnosti nie je podstatné, kto je majiteľom hradu, kto to vlastní. Podstatné je, ako to vyzerá. Hej, ako to vyzerá, hej, a toto je dôležité. A keď raz toto, hej, je dominanta, hej, tak je dominanta a ku tomu je treba sa správať. Veď pozrite sem, Koburkovci, hej, svojho času chodili na Horehron veľmi radi, mali tam svoj kaštiel, hej, ktorý dodnes ako funguje a obec sa snaží zveladiť ten kaštiel. Je to pekné, no je to. Myslím, že je to správne. No. Raz, keď sa, a není toho tomu treba veľa, aby sa to dokončilo, len s hradom to je tak, keď sa dokončí, raz, keď sa to dokončí a sa to dokončí, tak potom treba začať mysleť na opravy a udržiavať to. Toto, čo vidíte, čo je spravené, je to asi takých 60-70%, to trvalo viac ako 2 dekády rokov. Čiže všetko to závisí od tých financií. Hej. Ako sme spomínali, tú obnovu hradu väčšinou financujú Železiarne Podbrezová, nákladná je tá prevádzka. Čiže stojí to možno aj na tých externých zdrojoch. Keby ich bolo viacej, tak aj tá obnova ide rýchlejšie. Ja si myslím, že každý jeden podnikateľ, ktorému sa podarí zarobiť nejaké peniaze a vo svojom okolí má nejakú kultúrnu pamiatku, tak mal by jej ako venovať pozornosť a pomoc a uchovať toto dedičstvo našich otcov, dedov, pretože ono to naozaj platí, že ten, kto si neváži minulosť, tak si nezaslúži budúcnosť. A to platí aj dnes, aj bude to platiť a preto ten svet, bohatý svet vo svete, úspešný, ktorý je, tak každý je na svoje kultúrne pamiatky ako nesmierne hrdý. A to je jedno, či idete do Ameriky, alebo do Ruska, alebo do Číny, alebo do Japonska, hej, alebo do Afriky, kdekoľvek. Všade, kde prídete, hej, tak tí ľudia, hej, sú na svoje kultúrne dedičstvo hrdí. A mali by sme na Slovensku sa tomu venovať oveľa viacej, pretože Slováci toto opomínajú. Vlastne tá návštevnosť každý rok rastie. Minulý rok to bolo 28 000 návštevníkov. Teraz vidíme, že tá návštevnosť zase bude asi vyššia o nejakých pár tisíc. A vlastne okrem tých bežných komentovaných prehliadok sa snažíme, aby sa do toho hradu vrátil život. Robíme tu nočné prehliadky, koncerty, dá sa ten objekt prenajať aj nejaké súkromné podujatia. Robíme tie svadobné obrady a rôzne iné kultúrne inštalácie, umelecké inštalácie. Malo by to byť slúžené hlavne na reprezentačné účely, hej, a tak, jak to bolo postavené. Hlavne musí to byť otvorené, aby ľudia sa mohli chodiť, mohli vidieť. Mladí ľudia, deti, aby videli, aby si budovali vzťah ku histórii, pretože tak sa im bude ľahšie žiť, lebo budú mať krajší život. Hej, lebo keď budú zaspávať deti a vidia
hrad a počujú rozprávky o hrade a vie, že bol na slovenskej Ľubči, hej, tak ho to len poteší, ako to, aj mladého, aj starého. Tak by to malo byť, to je pre každého, kto sem príde.